V Kysuckej obci Zborov nad Bystricou majú originálne autobusové zastávky. Tá, ktorú otvorili ako poslednú, sa tamojším obyvateľom mimoriadne páči. Je na nej zobrazená 15-ročná folkloristka Simonka, ktorá sa venuje ľudovej hudbe. Kysucká tínežerka Simonka nám zahrala a zaspievala pesničku o svojej rodnej dedine v čakárni autobusovej zastávky pri sklenenej vitráži s jej podobou. Táto fotka je zo skanzena na Vychylovke. Za odmenu, že je skromná a má obrovský talent, tak sme sa rozhodli, že posledná vitráž bude venovaná jej. Občas sa zastavím, keď idem okolo. Táto zastávka, rovnako ako tie ďalšie v Zborove nad Bystricou, má svoj charakteristický štýl, ktorý vychádza z miestneho kostola. Dominantou nášho kostola sú vitráže od Vincenta Hložníka. No a preto sme sa rozhodli, že aj do týchto zastávok tento prvok vnesieme. A tak ako všetky autobusové zastávky v tejto kysuckej obci, aj tá s obrazom Simonky nesie v sebe folklórny motív. Autorka tejto vitráže priznáva, že keď ju tvorila, cítila veľkú zodpovednosť. Pretože som mala rešpekt voči tým ľuďom, ktorí ju všetci poznajú. A bola som veľmi prekvapená takouto požiadavkou, pretože som ešte nikdy na vitráž nezobrazovala niekoho reálneho. Simonka Hlavníková je šikovná dievčatko. Veľmi sa mi to páči. Je to aj po celom Zborove, takže je to taký originálny nápad. Je talentovaná, takže super. Táto kysucká školáčka nie je v našej televízii prvýkrát. Ako malé dievča sa nebála predviesť na pódiu pred porodcami obľúbenej show Československo má talent. Máš 4-krát, áno, postupuješ ďalej. Áno, baví ma to veľmi. Je to dievčatko zo Zborova, naša harmonikárka, je krásna a patrí tam na tú našu zastávku, aby všetci ľudia vedeli, že tu máme mladých a dobrých ľudí. Z Kysúc, Iveta Marešová, Televízia JOJ.